Mami? No? Utúžeš niekedy, čo sa stalo? Nie. Ukážte mi ruky. Tej som sa bránil. Čistič. Viktor Čistič. On si to zaslúžil. Zaslúžil. Tak keby ste sa bránili inak. Keby sa vaša mama bránila inak. Všade ma nájde. Všade ma známych. Odíďme preč. Odíďme spolu niekam ďaleko. Dráma o problémoch medziľudskej komunikácie v rámci Týždňa slovenského filmu. Čistič. V nedeľu v noci. Na Dvojke.